Ako je to s eucharistickým pôstom? Čo znamená, prečo ho vôbec máme? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Je to z úcty k Eucharistii. Z úcty ku Kristovi, ktorého prijímame v tele, prípadne aj v krvi, do svojho tela. A preto, aby sme sa pripravili na jeho prijatie, tak hodinu predtým neprijímame iný pokrm, aby to nebolo tak, že akoby len tak medzi ostatným, ale aby sme naozaj boli pripravení s úctou prijať Spasiteľa v Eucharistii. Preto sa dodržiava eucharistický post hodinu pred svätým príjmaním. Upozorňujem, že to nie je hodinu pred svätou omšou. Čiže, myslím si, keď svätá omša začína večer o 6, nemusím držať eucharistický post od 5, ale je to hodina pred príjmaním. Istý môj známy kňaz tak s úsmevom hovoril, že keď má farár dlhú kázeň, ešte aj cez omšu môžem jesť. Neodporúčam to. Dokonca by som skôr tak odporúčil, že dodržme si to tú hodinu pred začiatkom svätej omše. Nikdy nevieme, ako dlho bude kázeň, nemôžeme sa na to spoliehať. Ja osobne si to robím tak, že naozaj hodinu pred začiatkom svätej omše už nič nejem, aby som sa ešte tak krajšie pripravil na prijatie Eucharistie. Eucharistický pôst má aj nejaké výnimky. Medzi výnimky patrí predovšetkým čistá voda. Čistú vodu môžeme piť kedykoľvek v tej hodine. Nie nejaké čaje alebo sladené nápoje ani nejaké jedlo, len čistá voda. Do tejto výnimky patrí aj lieky. Ak potrebujem zobrať nejaké lieky a padne mi to alebo beriem ich v istom čase a padne mi to presne do toho času eucharistického pôstu, môžem pokojne tie lieky zobrať. A ďalšia veľmi dôležitá výnimka, najmä pre vás, čo ste chorí doma a niekedy čakáte kňaza, kedy vám priniesie Eucharistiu, tí, ktorí sú chorí a ich opatrovatelia, nemusia dodržať eucharistický pôst. Najmä v také dni, keď kňaz chodí po viacerých chorých a nikdy neviete, kedy príde k vám a možno mu to trvá celé dopoludne alebo celý deň, tak aby ste nemuseli byť ohľade celý čas, naozaj chorý človek nemusí dodržiavať eucharistický post, pretože nevie, v ktorú hodinu dňa príde ten kňaz, ak teda nie sú na presnú hodinu dohodnutí. Možno niektorí starší si spomeniete, že voľakedy sa dodržiaval eucharistický post dokonca už od polnoci predchádzajúceho dňa. Niektorí mladí sa ma pýtajú, ako je to možné, to človek celý deň nejedol. Ale uvedomme si, že ešte do zhruba 50. rokov 20. storočia svätá omša bola vždy len ráno, aj vo všedný deň. Takže vlastne ten post od polnoci znamená len toľko, že pred omšou sa človek nenaraňajkoval až po omši. Takže dnes máme hodinový eucharistický post z úcty k Spasiteľovi, ktorého v Eucharistii prijímame v jeho tele a krvi.